Pokračujeme našim rokovaním bodom číslo 13. Návrh na schválenie rozsahu spracovania zmien a doplnkov číslo 4 územného plánu. Predkladá inžinierka Vlasta Štefaníková. Vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo, predkladám návrh na schválenie rozsahu spracovania zmien a doplnkov číslo 4 územného plánu. Tak ako je to uvedené v dôvodovej správe, jedná sa o 5 lokalít. Prvá lokalita číslo 1, Vrchoviny, nachádza sa v katastri v Čemernom, a to z ploch poľnohospodárskej výroby na obytné územie. Ďalej lokalita číslo 2, a to sú tiež v KU Čemerné, to je bývalý areál Slovenky, a to takisto na plochy zmiešaného územia. Potom je tam lokalita číslo 3, ulica Hlovíková, parcely 1748/1 a 1749/1, tiež na plochy na obytné územie. Potom je tam lokalita číslo 4, je to vlastne parcela 1931/13, areál NSP vo vlastníctve inžiniera Košičana, a to zo spevnených peších ploch na obytné územie. A potom je tam ešte lokalita číslo 5, KU Čemerné, parcela 906/7 zo zmiešaného územia na plochy zmiešaného územia. Ďakujem pekne, nech sa páči. Keď máte otázky, rada odpoviem. Ďakujem. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Pidaný. Ja neviem, jak začať. Samozrejme, ja mám, keby som mal tak za seba krátkosti povedať, nepochopím, na čo sa to tu vôbec dostalo toto. Na druhej strane, kto sa tom trošku zaoberal, vie asi. Bavíme sa teda len o tej poslednej peťke, alebo to je dvojka, trojka, alebo čo to je, čo tam tých 200 rodinných domov, či koľko je tam, či 250, že by som neoslovil ostatné body. Lokalita číslo 1, to je Vrchoviny. 1 a peťka to je asi, nie? Je to táto lokalita, hej? Ale hovoríme... Lokalita číslo 1. A peťka s tým nemá nič? Peťka nie. Čiže to je jedna, to že je by som upresnil sa. Aha, dobre, lebo je na konci ten plánik, tak za to som myslel, že... Farebnú štúdiu, vlastne to je lokalita číslo 1. No, pozrite sa. Tento materiál nejak, ja fakt neviem, že prečo je vôbec tu, lebo bol na rade stiahnutý, pokiaľ viem. Na rade bolo jasne povedané, že neexistuje ani geologický prieskum, neexistuje nejaký vplyv na životné prostredie. Pán primátor, buď taký láskavý a poriadok, že by to bol, lebo som mohol diskutovať, lebo oberám ma toho čas, keď by ťa môžem poprosiť. Proste ide o to, že je taká predstava, no 250 rodinných domov na území Čemerného, hej, v katastrálnom území, hej. Čiže mňa fakt zaujíma, lebo hovorím niečo okolo toho, viem, nechcem vyťahovať teraz nejaké tromfy, tie si nechám až na záver potom možno. Čo to je za aktivita? Prečo je taká aktivita? Kto, ja neviem, možno keby v Bratislave bol problém 250 či 220 rodinných domov odpredať. Neviem, prečo si niekto naivne myslí, že vôbec je toto reálne. Hej, chcem upozorniť na jednu vec, ešte aj mesto ako také, čo ma aj zaujíma, pretože tým, že túto lokalitu určíme ako stavebné pozemky zmenou územného plánu na výstavbu tohto, čo tu vidím, tak predpokladám, že zo zákona nám vyplývajú aj určité povinnosti a náklady spojené s výstavbou týchto rodinných domov, ktoré zrejme bude nejaký súkromný podnikateľ predávať. Predpokladám, hej, nie je to také nasmiech prípada. Hej, keby takto staval 10 rodinných domov tu v Oranove, tak by som sa čudoval, že vôbec tu ide, ale keď tu ide niekto stavať vyše 200 rodinných domov, hej, tak to je, neviem, či to je nejaká pyramidová hra, alebo čo to je toto. Takže v podstate tiež ma trošku zaráža celý priebeh ponúkania pozemkov a dokonca rodinných domov už sa vo Vranove rozbehol, aj keď že územný plán nebol zmenený. Aj už sa pohybuje po Vranove auto, ktoré v tejto lokalite núka domy na predaj.
A pritom vôbec nie je isté alebo jasné, že čo tam malo parcely, ale tam je dom nakreslený na tom vozidle a vlastne už núkajú predaj domov. Myslím, že pokiaľ som sa informoval, tak mesto poslalo, teraz neviem, či žiadateľovi alebo majiteľovi tých pozemkov, ktorí chce to realizovať, nejakú výzvu, aby či už prišiel na rokovanie, alebo predložil mestu či už geologický prieskum, alebo vplyv na životné prostredie. Viete, 220-250 rodinných domov v katastri Vranova ako takého, respektíve Čemerného. Či to budú stavať 5 rokov, alebo 15 rokov, alebo 20 rokov, ten vplyv na životné prostredie je ako ten istý. Hej. Čiže to je jedna z prvých vecí, ktorú by bolo potrebné, aby niekto predložil. Za ďalšie, nedošlo zatiaľ k žiadnej komunikácie s mestom, s majiteľom pozemkov o tom, čo s inžinierskými sieťami, kto to bude platiť, kto to bude hradiť, kto to bude stavať. Ja keď som sa na to pýtal, tak bolo povedané, že dotyčný pán povedal, že to je všetko v jeho režii. No ale máme to na papieri niekde? Ako náhle schválime v územnom pláne, že toto sú stavebné pozemky, tak sa nám môže každý vysmiať do očí a až potom uvidíme. Ja tvrdím, že tam nikdy tie domy stať nebudú. Pretože neviem, čo je za tým, kto je za tým, ale ťažko mi o tom hovoriť. Len hovorím, že tieto veci sa majú diať úplne inač. Má prísť nejakým rokovania medzi mestom, majiteľom pozemkov, majú prísť nejaké technické veci, majú prísť nejaké povolenia, prípadne nejaká EIA, čo je vplyv na životné prostredie. Ja si neviem predstaviť o 10 rokov, keď tie domy budú stať, aký vplyv to bude mať životné prostredie. Hej? Fabričku vyženieme stade preč, čo má minimálne, ale 250 domov povolíme. Takže navrhujem aj predkladateľ, aby stiahol materiál z rokovania, aby sme sa tým vážne začali zaoberať a nie takto povrchne. Ďakujem. Ďakujem. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Fedor. Chcel som sa informovať, že tiež kto vlastne lokality, aspoň čo sa týka nemocnice, zaradil do tohto územného plánu. Pretože tieto sme už riešili na predchádzajúcich zastupiteľstvách a nie jedno popoludne a dlho. A výsledok bolo jasný už vtedy. A nepredpokladám, že zmeníme svoj názor. Pretože v lokalitách číslo 3 a lokalita číslo 4, to je Kalvinský kostolík, kde chcel stavať pán Košičan. Takže tam, pamätám si, že sme tu jednoznačne dali záporné stanovisko, aby sa táto lokalita menila na využitie na plochu občianskej vybavenosti a na obytné územie. V lokalite číslo 3, to je vzadu z ulica Hlovíkova, keď poznáte Vranočania, kde pristáva helikoptéra, kde je vodojem nemocnice, keby som chcel dať súhlas, že v tejto lokalite sa niečo stávalo, potreboval by som súhlas jednak záchrannej služby a nemocnice, či súhlasia, aby tam boli postavené nejaké domy vôbec. Takže z môjho názoru, čo sa týka lokalit kolo nemocnice, jednoznačne by som toto ani neriešil. Nechal to som, by som v tom stave, ako to je teraz. Inak súhlasím, že bolo by dobre celý ten materiál stiahnuť. A kým sa to poriadne nerozdiskutuje, ani neotvárať spracovanie, zmenu územného plánu. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Bľacha. Vážený pán primátor, milé kolegyne, vážení kolegovia, ďakujem za slovo. Ja len veľmi krátka reakcia na otázky kolegu Ľuba Pidaniho, pretože prvá otázka bude smerovať na inžinierku Štefanikovú, aké náklady s tým budú spojené, alebo aké náklady budú z pohľadu mesta na spracovanie zmien a doplnkov územného plánu, pretože pokiaľ viem, tak tí, ktorí to vyvolávajú, si to majú aj zaplatiť, alebo sa majú spolu podierať. To je taká prvá vec. Druhá vec je, čo sa týka geologického prieskumu alebo teda posudzovania vplyvov na životné prostredie, v tejto chvíli sa to nevyžaduje, pretože ak sa spracovali zmeny a doplnky územného plánu, potom obstarávateľ zabezpečuje vyjadrenia všetkých orgánov a organizácií štátnej správy. Čiže je to pri spracovaní zmien a doplnkov. A my dneska ideme odsúhlasiť vlastne otvorenie tých zmien a doplnkov a následne sa tieto vyjadrenia zabezpečujú. A len taká informácia, Ľubo, na Margo, toto nepodlieha posudzovaniu vplyvov na životné prostredie, na ministerstve životného prostredia,
ale podľa to zisťovaciemu konaniu na obvodnom, na okresnom úrade odbore životného prostredia. Takže to len na dovysvetlenie, aby nevznikali nejaké mylné informácie a aby nevznikali mylné dojmy o tom. Ďakujem. S faktickou pán poslanec Pidany. Ja len sa kolegu chcem spýtať, či naozaj, teda nebudem nič hovoriť, či si taký zlaco naivný, alebo či si fakt myslíš, že vo Vranovej niekto príde a bude stavať vyše 200 rodinných domov s normálnym ekonomickým plánom, že to predá. Ani za 200 rokov. Ďakujem. Ďakujem. Do rozpravy sa prihlasila pani s faktickou. Aha, s faktickou na faktickú sa nedá reagovať. Takže do rozpravy sa prihlasila pani poslankyňa Antolíková. Nech sa páči. Ďakujem, pán primátor. Kolegyne, kolegovia, necítim sa odborníkom na tieto veci, ale viem, že územný plán je vážny dokument a malo by to byť tak, že mali by sme ho brať aspoň na niekoľko rokov vážne. A keď myslím, že sme ho minulého roku otvárali, neviem, od 2014 je rok 2015, znova ho otvárame. Keď mám správnu informáciu, tak v Košiciach 15 rokov platil územný plán. My ešte ani rok a už ho znova otvárame. A keď ho otvoríme, tak by som bola rada, aby ostal otvorený so všetkými pripomienkami, ktoré budú mať aj iní občania, nielen tí, ktorí sa teraz momentálne dozvedeli o nejakých pozemkoch. A keď ho potom uzavrieme, tak aby bolo jasné, že bude platiť niekoľko rokov, aby sa neobjavovali nové pozemky, lokality a nejaké nápady, lebo potom to naozaj, takýto územný plán, myslím, že stráca na vážnosti. Financie je ďalšia záležitosť, ale mali by sme si my, poslanci, to strážiť. Takže ja len toľko ďakujem, pán primátor. Ďakujem. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Bľacha. Ďakujem za slovo. Ja v podstate k tejto veci chcem povedať toľko iba. Je tu investor, ktorý chce zainvestovať do výstavby komunikácií, sieti, vody, kanál, elektrika, plyn a chce pripraviť výstavbu rodinných domov, následne občianskej vybavenosti a podľa potreby aj bytových domov. Ja si myslím, že treba mu dať zelenú, pretože povedzme si úprimne, mesto nemá na to, aby vytvorilo nejaký areál, nejaké plochy na bývanie. Vieme dobre, že pozemky v meste nie sú. Ak je tu investor, ktorý to chce urobiť, tak neviem, prečo by my sme mu to mali brániť. Viem, že aj po minulé roky už boli také situácie v zastupiteľstve, keď prišiel investor, chcel zainvestovať, poslanci sa postavili, že odkiaľ, za čo, prečo a jednoducho tú investíciu zrušili. Ak tu kto si zainvestuje vo Vranove na Topľu, tak tú investíciu odtiaľ nikto nikdy v živote nevezme. To sa nedá jednoducho zobrať a priniesť do iného mesta. Takže ja len hovorím o tom, že brániť v tom, aby niekto čo si urobil pre ľudí, pre občanov tohto Vranova, tak je to trošku, si myslím, minimálne chybné. Ďakujem. Ďakujem. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Pidany. Vieš, Láco, možno je tu investor, ale len smola je tá, že bol iba za tebou. Takže pokiaľ taký veľký rozsah investície niekto v lokalite akéhokoľvek mesta, územia, chce vložiť, tak v prvom rade by mal prísť na mestský úrad. A prísť otvoriť rokovania na mestskom úrade. Či je záujem, v akom rozsahu neexistujú žiadne záruky, žiadne zmluvy, žiadne dohody, alebo zmluvy o budúcich zmluvách. Absolútne žiadna záruka, že keď takto my v tomto zmysle zmeníme územný plán, že také niečo vznikne. Takže treba poradiť pánovi podnikateľovi, nech sa vráti pekne na začiatok a keď má relevantný a vážny záujem, treba prísť v prvom rade rokovanie na mesto, na mestský úrad. Lebo mesto bude chcieť záruky, lebo je nanajvýš, by som povedal, ani nepodozrivé, ale s veľkým otáznikom, že niekto chce stavať v lokalite Vranov Čemerné vyše 200 rodinných domov na území, kde není práca, je vysoká nezamestnanosť,
vyše 200 rodinných domov chce niekto predávať. Ako neviem, ako sa z ktorej strany na to mám pozerať, aby som aspoň trošku pochopil, že je za tým reálny záujem. Takže naozaj tá cesta bola zlá. Keď pán podnikateľ chce, nech sa páči, navštíviť a postupne rokovať s mestským úradom. O záujme, hovorím, nemáme absolútne žiadnu záruku, že tieto pozemky v konečnom dôsledku budú na tento účel využité. Ďakujem. Ďakujem. Nech sa páči, do rozpravy sa prihlásila pani poslankyňa Ondrušová. Ďakujem, pán inžinier Pidany ma trošku predbehol. Ja som sa práve chcela, pán primátor, spýtať, že či investor bol na meste a či ste bol ako prvým človekom mesta o takej veľkej investícii rokoval a či z tvojho pohľadu je to seriózne alebo reálne, alebo nie, lebo takí investori, alebo takí, ktorí sa hlásili s veľkou investíciou, tu už aj boli, aj odišli, preto som chcela vedieť. Že a potom, čo sa týka stanovisko mestskej časti Čemerné, tak lebo tu inžinier Pidany spochybňuje, hej, že tie vplyvy na túto lokalitu a tak ďalej, ale tam sa vyjadrili súhlasne, hej, takže keď môžem poprosiť, pán primátor. Ak to mám takto povedať, tak bolo nejaké informatívne stretnutie, neviem, či to bol konkrétne ten človek, o ktorom sa uvažuje, že bude teda investovať. Niekedy dávnejšie, skôr to bolo stretnutie, ktoré hovorilo o tom, že či je to v územnom pláne ako intravilán, extravilán vhodné na stavebné účely alebo tak. Ja som ich informoval, že teda momentálne je situácia taká, že nie je vhodné, ale že bolo také rokovanie, že by sme rozprávali o konkrétnych podmienkach, že ozaj toto vybudujú, takto vybudujú, že sa zaväzujú, že do nejakého termínu toto bude, toto, takéto rokovanie nebolo. Oficiálne ani oficiálne. A ak bude, ja sa nebraním tomu, aby teda bol pozvaný tu nejaký konkrétny človek, ktorý povie, a aby sa dali aj na papier nejaké veci. Nech sa páči, pán poslanec Lukič. Ďakujem za slovo. Ja možno by som snáď len asi pre tých, ktorí to nevedia. A vidím, že tá znalosť ako toho územného plánu, čo by vlastne mal obsahovať, asi tu chýba. Treba povedať, že územný plán v tomto, čo tu ideme navrhnúť zmeny, vymedzi funkčné plochy. Nebude hovoriť o tom, či ten bude stavať, alebo tamten. To bude vec až ďalších konaní. Tento územný plán je vlastne živým organizmom, ktorý sa môže meniť pri potrebách, keď sa uzná za vhodné a obstarávateľ, alebo teda to mesto uzná za vhodné, že tam treba urobiť zmenu, tak sa tá zmena urobí. Toto je v súlade so stavebným zákonom. Nič iné. A v tomto územnom pláne sa vymezia len funkčné plochy na tú činnosť, ktorá by sa tam mala v území realizovať. Je predčasné hovoriť o tom, či tam bude 250 domov, kto postaví cestu, kto vybuduje siete. Toto ešte nie je predmetom prejednávania územného plánu. A to, čo tu bolo povedané, či budú vplyvy také, či budú zachranári súhlasiť s tým, toto je všetko vlastne predmetom prejednávania jednotlivých fáz zmien a doplnkov územného plánu. To je proces, ktorý nekončí tým, že my tu niečo dvihneme. To bude verejné prerokovanie, tu budú rokovania s dotknutými orgánmi, to budú vyjadrovačky a vo viacerých fázach. Len na to by som chcel upozorniť, že nehovoríme tu ešte o ničom konkrétnom, len o funkčnom využití územia. Ďakujem, nech sa páči, do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Bela. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som sa pridal k poslancovi doktorovi Fedorovi a naozaj, hlavne čo sa týka lokality číslo 4. Je tam teraz, myslím, pekný parčík, alebo aspoň udržiavaný, sú tam, chodia tam, myslím, že aj pacienti sa pre... Je tam ten kostolík kalvínsky, neviem, či ho chceme teraz zakryť nejakým nákupným strediskom, podľa toho mi vyzerá, že asi áno. A okrem toho, ako nechcem hovoriť, či je to pravda alebo nie, ale viem, že pri
predaji tohto pozemku rodina Bodorových, myslím, že žiadala, aby to ostalo v nejakom takom pôvodnom stave, aby sa to nezhovalo a že možno dostali aj nejaký prísľub. Ja viem, že keď on je už vlastníkom, je to už o niečom inom, ale myslím, že neviem, možno, zdá sa mi, že som tu videl niekoho z rodiny Bodorových, možno, že by vedeli sa k tomu vyjadriť. Bolo by škoda ten kostolík, ktorý je našim nejakým diamantom, aby sme ho... Ďakujem. Ďakujem. Za chvíľočku je tam s faktickou pripomienkou prihlásený pán poslanec Bľacha, ale ak má pán Bodor záujem vystúpiť, tak dám hlasovať za chvíľočku o tom. Nech sa páči ešte s faktickou pán poslanec Bľacha. Ďakujem za slovo. Ja len veľmi stručne a rýchlo k týmto celé tej záležitosti sa vyjadrovačky a celý ten proces vyjadrovania vybavuje v podstate minimálne v troch fázach. Je to zmeny a doplnky, potom je územné konanie a stavebné konanie. Čiže toho priestoru je strašne veľa na to, aby sa všetky zainteresované organizácie k tomu vyjadrili. Čiže to nie je to, že my tu teraz chválime čosi a je to záväzné. Vôbec to nie je tak. Ďakujem. Vážení páni poslanci a poslankyne, s faktickou na faktickú sa nedá reagovať. To je pre pána poslanca Štefanka. A nakoľko sa hlási o slovo občan, pán Bodor, dám teraz hlasovať o tom, aby bolo udelené slovo v zmysle rokovacieho poriadku občanovi k tomuto bodu rokovania. Takže nech sa páči, kto je za, aby bolo udelené slovo pre pána Bodora. Za 23, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, takže nech sa páči, pán Bodor, môžete prísť tu teda mikrofónu a v rozsahu 3 minút v smysle rokovacieho poriadku máte priestor. Vážený pán primátor, vážení poslanci, vážení hostia, dámy a páni, ďakujem predovšetkým za slovo, že mi bolo udelené. Ja len krátko si zopakujem to, čo som už raz povedal, že vyvlastnený pozemok bol na účely výstavba ARO. Keby my sme tento pozemok vtedy Bodorovci neschválili, dnes tu na ARO nie je. My sme ho dali a predali v dobrej voli, že tam bude zeleň, tak jak bola namaľovaná v projekte. V celom projekte, po celej tejto šírke, tam bola zeleň, takže my sme sa tomu nebrali, nakoniec nám to aj vyhovovalo, pretože kto je vlastníkom, ten sa musí o to celé starať. To je prvá vec. Druhá vec je tá, že my sme to predali v roku 1990. To si uvedomte, že to už bolo po revolúcii. Mesto malo sľúbené 26 miliónov na výstavbu ARA. Taká bola situácia. A keby sme my tie pozemky, lebo sme boli polovičnými vlastníkmi, ako deti, druhými vlastníkmi bol štát, ale tu reštitujente tam zase sme boli my, tak sme aj cez to dali, pretože ja som nemal na tom záujem, ja som žil v Umenom, ale môj brat a sestra povedali, nevieme, či toto ARA nebudeme potrebovať prvý. S tým sa to predalo mestu. My sme ten pozemok dali mestu a nedali sme ho na čachrovanie a machrovanie a predávanie. Tak, jak to urobila nemocnica. Nakoniec ešte pánovi Bľachovi odpoviem. On mi ukazoval, že tam bol z 94. územný plán a že tam bola občianska vybavenosť, alebo neviem čo, čo by umožňovalo, že to... Ja neviem, aké mám papiere, ale ja tu mám rozsudok mene Slovenskej republiky, Krajského súdu v Prešove, ktorým sme sa domáhali vydanie toho pozemka, aby boli naše, budeme páni. A tu sám odporca, teda ako nemocnica, odmietli vydať na pozemok s tým argumentovali, nezastávaná časť pozemku je zatrávnená a tvorí park nemocnice. To je tu v súdnom rozhodnutí, ktoré treba tiež rešpektovať. To je originál.
A záver. V konaní bolo nepochudne preukázané, to už hovorí súd, že parcela číslo 940 nie je možné vydať, pretože časť tejto parcely je zastavená, časť parcely ako ostatná zeleň a časť parcely je súčasťou komunikácie. Takže keď ani súdy, pani poslanci, vy keď idete niečo robiť, najprv vec dôkladne preskúmajte. A nejdete naslepo na polovičné tieto. To, že nemocnica predala tú... To už musím prestať. Môžem? To už len jedna veta. To, že nemocnica predala tie one, to je podľa mňa zrele aj na preskúmanie prokurátorom alebo tým dodatočným tom, že, ne, že zneužili nejak právomoci svojich týchto, že umožnili predať túto parcelu. Ja vám ďakujem. Ďakujem. Ďalej do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Štefanko, nech sa páči. Haló, no pardon, že je to aj pán Košičan, ktorý by chcel povedať tejto problematike pár slov, takže by sme mohli dať aj jeho slovo. Pán Košičan, máte záujem sa vyjadriť? Dobre, dávam hlasovať o tom, aby bolo udelené slovo pre pána Košičana. Pre pána inžiniera Košičana, nech sa páči, kto je za. Za 23, proti nikto, nikto sa nezdržal. Toto bolo schválené. Nech sa páči, poprosím pán inžiniér Košičan, máte slovo v rozsahu 3 minút. Vážený pán primátor, vážené dámy poslankyne, vážení páni poslanci. V podstate chcem zopakovať to a respektíve upresniť niektoré drobnosti, ako bolo čo odpredané alebo neodpredané. V podstate budem citovať z uznesenia Zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja. Čiže bod A, s odpredajom nehnuteľného majetku PSK v KU Vranov nad Topľou parcela pozemok 1931/13 o výmere 100 m štvorcových, ktorý bol vytvorený z časti parciel zapísaných na LV číslo Vranov nad Topľou víťazovi ponukového konania. Chcem to povedať preto, že som tu bol už v podstate mnohorázy kdekým upozornený a tak ďalej, že to bolo bokom urobené a tak ďalej. Opakujem znovu. Zúčastnil som sa verejného ponukového konania. Hej. V podstate odpredal to Prešovský samosprávny kraj, nie nemocnica. Pozemok bol pôvodnou rodinou Bodorových odpredaný. V tejto časti jednoducho k stavebnej činnosti dochádza, to si uvedomte a na to som vás upozorňoval, že v prvom rade mesto nedodržiava platný územný plán v rokoch 2000 a tak ďalej, kedy vznikli v zelení rôzne stavby, vedľa stavba vznikla, teraz mesto rieši znova. Prečo mesto rieši veci tak, ako rieši liknavo? Ja to riešim 10 rokov. 10 rokov. Prečo niektorí stavebníci postavili v rozpore s územným plánom? Prečo mesto vydalo kladné stanoviska k tomu? V prvom rade je v tomto mesto. Prečo nezvolá stretnutie všetkých zainteresovaných, aj rodiny Bodorových? Ja viem, že sa pánu Bodorovi nepáči, ale skutočne je tu zmluva o odpredaji, že rodina Bodorových to vysporiadala, respektíve, pardon, štát sa s rodinou Bodorových vysporiadal v tejto časti. V tejto časti. A v podstate mám tu aj dokument, podľa ktorého táto časť bola riadnym spôsobom odpredaná OUNZ, tak ako, čiže štátu. Potom delimitáciu prešlo na Prešovský samosprávny kraj, zorganizovalo sa ponukové konanie. Takže nikto nech ma neobvinuje, alebo dostávam sa, nie že priamo ma niekto obvinil, to nemôžem povedať, dostáva sa mi, že sú nejaké informácie, lebo si to tak kúpil, lebo hentak a tak ďalej. Nie. A stavebná činnosť tam funguje, pohybuje sa, takže celú tú lokalitu si pekne dajme na plac, zvolajme stretnutie a vysvetlíme si, čo všetko mesto v tejto lokalite urobilo. Hej? A prečo ja by som nemohol využívať ten pozemok? Hovoríte tu v podstate o tom, že je to dominanta. Keď idete od Dlhého Vranovského, čo vidíte? Pozreli ste sa na to? Chcete vidieť? Mám tu aj fotku. Dá sa premietnúť. Vy nevidíte žiadne. Ja nemám nič proti kostolíku, vždy som si takéto stavby ctil. A určite nie som nalepený na tej stavbe, že by som bol proste pri nejakým spôsobom pri stene tejto stavby, alebo tak. Tam je dostatočný odstup, stavba vedľa stavby, prejdite sa po rôznych mestách,
staré kostolíky stoja, staré zvonice stoja a tak ďalej. Ja proti tomu absolútne nemám nič. Keď idete od mesta, áno, to nárožie je s vežičkou. Jednoznačne. Takže dáte mi odpoveď, akú mi dáte, ale ja si myslím, že mohli by ste mi dať odpoveď kladnú, to znamená prehodnotiť túto oblasť. To je všetko. Ďakujem pekne, lebo na mnohé veci by trebalo tu diskutovať hodiny. U slovo sa hlasí pán inžinier Bodor. Ja vás ozaj poprosím, aby sme už teraz bol priestor, mali dostatok priestoru aj poslanci, aj občania sa vyjadriť. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Lukič. Nech sa páči. Ja možno len tak na margo nie tej konkrétnej stavby, ale vôbec celej lokality toho vstupu do nemocnice. Všetci to poznáme, vidíme, že tie stavby, ktoré sa tam doslova, tie drevené nalepili, nie je to skvost architektúry. Myslím, že vôbec ako celé to územie si zaslúži to, že by sme sa mu venovali a vyriešili ho to aj zmenou územného plánu. Lebo mať takýto vstup do nemocnice nie je to žiadna výhra a nie je to ani pastva pre oči. A myslím, že tu teraz je na to priestor, aby sme tuto v tom územnom pláne takéto niečo urobili a možno aj ten územný plán rozpracovali ďalej do nejakej štúdie, možno len v tejto lokalite, kde by sa kúštek to územie usporiadalo aj architektonicky. Ďakujem. Do rozpravy sa hlasí pán poslanec Blacha, ale už tretíkrát podľa rokovacieho poriadku môže vystúpiť len dvakrát. Takže ak sa nikto viac nehlasí do rozpravy, končím rozpravu k tomuto bodu. Ďakujem pekne. Vlastne na základe týchto všetkých skutočností, ktoré tu boli uvedené a dosť rozporuplné, si myslím, že bude najlepšie tento materiál stiahnuť z rokovania. Preto ho stiahujem. Ďakujem. Ďakujem.